Ďalší pekný deň v Taliansku. Dneska sme prišli do Manarello a v tomto mestečku je automobilka Ferrari. Prišli sme tu na exkurziu a na návštevu do múzea. Tu je vchodová brána. A tu je Ferrari múzeum, ktoré ideme teraz navštíviť. Teraz sme na návšteve múzeu Ferrari. Troška histórie o tejto značke, ktorú začal Enzo Ferrari. Samuelko, páči sa ti Ferrari? Poďme sa pozrieť ďalej do múzea. Sú formule Ferrari. Michael Schumacher na nich jazdí. Vystavená sieň Formuly 1. Je to aj portrét Nickyho Laudu. Mrs. Ferrari. Ferrari motory. Poďme sa pozrieť, čo sa tu deje. Čo, simulátor? Tu sa Ferrari múzeum pokračuje modernou výstavou. Toto je model 999. Ďalší krasavec. Tam kabriolet. A to sú skutočné simulátory Ferrari Formula 1. A to je skutočný pilot Formule 1. Volá sa Samuelko. Tu na ďalší Ferrari testovací okruh. Formula 1 obrovskou rýchlosťou. A pilot Formuly 1 Adamko. Learner license holder. Smiešne?